Čau. Ako sa voláte? Matej. Počkaj, kto je Matej a Matej? Obidvaja. Obidvaja ste Matejovia? Odkiaľ ste? Trnava. Trnava, no jasné. Ste priatelia, že som tak smelý? Nie. Kamaráti, dobrý. Hej. Ako konečne sme išli ako partia, konečne ešte vás sa zabavím, keď sme len my dvaja. Áno? Chodíte sem často? Samozrejme. Čo ste oslavovali? A nič. Môj 19-ku, ktorú má 10. januára. O tebe som počul, že vieš dobre francúzsky, to by si mohol nejakých tých návštevníkov aj Est-ce que tu veux que je parle français? Moi, je ne veux pas parler français, mais si tu veux, je vais t'apprendre français. Je vais t'apprendre comment parler français. A to bolo čo? Mais si tu veux, je vais t'apprendre comment parler français. Áno? Oh oui. Že to je strašne super, ako fakt. No. Aby ste vedeli, že potom, kde sa môžete vidieť, www.dis.sk, okej? To mám radšej napíšeš. No, ideme sa odfotiť. No už dávno ste odfotili. Ali, teším ma. Do tohto klubu strašne rád chodím, lebo sú tu krásni chlapci, výborná hudba a všetko, čo k tomu patrí. Takže ja som tu akože na diskotéke už iba prvýkrát zatiaľ. Ale je to úplne svetovo. Škoda, že iba tak do 10. No ale inak sem chodila na kávy. Krásnych chlapcov. Tak ahoj, tak. Čiže chcete vlastne taký aj menší inzerát si zadať? Aj tak sa dá povedať, aj tak sa dá Menší povedať. inzerát, no neviem, dúfam, že sa niekto ozve. No, tak keď sa ozvú, tak nech sa ozvú, no. Tam budú aj komentáre, že? Určite, ja neviem. Tak uvidíte, www.dis.sk. No jasne. Chcem zadať. Až keď tam možno niekomu zapáčim, čo asi o tom pochybuje, tak No, napíšte ja na e-boys Nick Hvoarang. Aký nick? H-V-O-R-A-N-G. Krásne. Ja aj nehovor. Ak budete sa mi chcieť niekto ozvať, tak si zadajte na e-boysenik India Elite. India podnemník Elita. Úplne krásny nick svetový. Krásne. Dobre, tak ahojte. Ahojte. Ahoj.